Ja nebudem veľa rozprávať na úvod, lebo viem, že ste netrpezliví a je piatok a dneska ste toho naozaj riadne veľa urobili na tom pódiu. Chcela by som hneď na úvod pozvať našich účastníkov 4. kategórii, ale všetkých, aby vyšli na pódium. Takže nech sa páči. Takže začneme od bronzového pásma 4. kategórii. Martin Miškov. Ďalší Martin v bronzovom pásme, Martin Jaselský. Bronzové pásmo Jakub Kalafu. Hneď sme skočili do zlatého pásma, takže strieborné pásmo v tejto kategórii nebolo udelené. Zlaté pásmo Filip Laktič. Zlaté pásmo Michal Semančík. Zlaté pásmo Timotej Gerhard. Zlaté pásmo a zároveň aj víťaz 4. kategórie Peter Sokol. Takže teraz fotku spoločnú, ale tam? Bez teba to nie je kompletné. Jeden veľký potles. Ďakujeme pekne. Môžete odísť. Pokračujeme ďalej 5. kategóriou. Poprosíme účinkujúcich 5. kategórii. Všetkých. V 5. kategórii začíname hneď strieborným pásmom Slávka Bendíková. Strieborné pásmo Radovan Gazdík. Strieborné pásmo Roman Papierník. Zlaté pásmo Pavol Šujan. A vlastne víťaz 5. kategórii je Pavol Hasin. Ďakujeme pekne našim súťažiacim z 5. kategórii. Pokračujeme ďalej.
Šiesta kategória, poprosíme všetkých súťažiacich zo 6. kategórii, aby išli hore na pódium. Takže v tejto malej skupinke máme samé zlaté pásma vlastne. Takže Krištof Bajus, zlaté pásmo Sára Sokolová. A Hugo Puliš, víťaz 6. kategórie. Ďakujeme pekne. Môžete odísť. Pokračujeme ďalej. Teraz poprosíme mnohopočetnú 8A kategóriu, aby vyšla na pódium. Pozrite sa, akú máme úderku v kategórii 8A. V kategórii 8A ideme najprv diplomy za účasť. Damian Pasternák, Dominik Neupauer, Sofia Trubanová, Viera Hodasová, Katarína Janíčková, Aniška Petermanová, Barbara, no to máme vlastne. Takže ideme teraz už na čestné uznanie. Martin Vicenec. Čestné uznanie Tomáš Vaško. V kategórii 8A, tretia cena, Benjamín Ružbársky. Druhá cena, Andrea Takáčová. Prvá cena, Kristýna Marková. Gratulujeme všetkým. Ďakujeme pekne. Môžete odísť? Teraz sa presúvame do kategórii 8B.
vlastne naši starší konzervatoristi. Poprosíme všetkých prítomných z kategórie 8B. Takže v kategórii 8B čestné uznanie Anna Svrčinová. Čestné uznanie Andrea Šulcová. Tretia cena v kategórii 8B Michaela Šrámková. Druhá cena v kategórii 8B Rastislav Macko. A prvá cena v kategórii 8B Adam Litvík. Gratulujeme všetkým súťažiacim. Pokračujeme ďalej, ďakujeme pekne. Teraz máme kategóriu 10B, to je vlastne sexteto. Takže sexteto, tak tu máme 3 členov do sexteta. Či všetci ste tu? Takže cenu si cenu sexteta si prišlo prevzať kvinteto. Takže v kategórii 10B sme mali jeden komorný súbor, ktorý vyhral druhú cenu. Treba len uviesť na pravú mieru, priznáme sa, jedna šáločka nám chýba, ale budú, už sa pečú a o malučku chvíľočku tak vám dodáme, dobre? Takže si strihnite, kto nezostane, keď bol Druhá cena, áno. A na záver víťaz kategórie, laureát vlastne celej súťaže, nie kategórie. Ako sa dá natiaľovať súťaž? No, nebuďte nervózni. Ja by som len chcela poďakovať ešte teraz predtým, ako vyhlásime laureáta súťaže, všetkým zúčastneným, pedagógom, rodičom, aj organizátorom a hlavnej pani riaditeľke a jej celému krásnemu kolektívu za organizáciu, za veľmi srdečné prijatie všetkých nás, ktorí sme tu okupovali celú budovu na niekoľko dní. Takže ďakujeme veľmi pekne a my sme vlastnom a celom naozaj sme sa pocítili lepšie ako doma, by som povedala. Srdečne a vám všetkým by som chcela povedať, že naozaj každý rok ste lepší a lepší a dúfam, že budúci rok budete minimálne taký dobrý ako tento rok.
Ešte vám neoznámime, že kde bude budúci rok naša súťaž, na tom sa ešte pracuje, ale bude to tak na západe, to tak načrtnem, aby ste vedeli. Takže ak mi dovolíte, môžem teraz vyhlásiť laureát. Áno, dobre som to urobil. Laureát súťaže ASPUŠ 2024 je Nikita Kadesníkov. Teraz vlastne by mal laureát niečo zahrať. Nie, to bol for. Ale na budúci rok to tak bude. Možno chce, no to, ale to by bol ten problém vlastne. Hej. Dámy a páni, ja len doplním kolegyňu, alebo nedoplním, ale zopakujem, tá organizácia tu v Sníne, tak ako to na východe sme zvyknutí, býva neuveriteľná, najmä vďaka domácim organizátorom. Skutočne to, ako sme sa o tom bavili viackrát, že nebolo tu človeka, ktorý by nevedel, čo má robiť. Od pani riaditeľky cez Martinka Rusnáka, ktorý bol taký druhý riaditeľ toho celého festivalu, bol to tam ako prvý alebo 25. A strašne obrovský protest. Všetci zamestnanci, ktorí nám pomáhali, to bola jedna veľká radosť, takže východňari sú naozaj nielen ako keby dobrosrdeční, ale naozaj veľmi, veľmi šikovní a pracovití ľudia. Ja vám ešte raz srdečne ďakujem a na záver by som poprosil pani riaditeľku o záverečné slovo. Ďakujem. Ďakujem krásne za slovo. My sa naozaj veľmi tešíme, že ste prišli k nám celkom na východ, na takú krásnu súťaž, že sme mohli zažiť tú atmosféru a že nemuseli sme my cestovať, my stále cestujeme niekde a my to máme stále blízko všade. Ale verím, že vy ste to mali k nám ďaleko a viete, ako my to tu hovoríme, že v Sníne sa končí Slovenská republika, ale nie je to pravda. V Sníne sa Slovensko začína, lebo tu vychádza slnko. Takže my to takto hovoríme, tak sa tešíme, že sa to tak otočilo a prišli ste k nám. Ja tiež sa chcem poďakovať celému nášmu kolektívu, že sme takto mohli vám pripraviť takú krásnu pohodu, krásnu atmosféru, všetkým žiakom a hlavne vyučujúcim za ich prípravu a žiakom za krásne výkony. No a tešíme sa, že možno, keď budete zase putovať na východ, tak možno to bude zase tak ďalší, tretí ročník, ako bude opäť v Sníne. Tak keď ste hovorili, že teraz to bude západné Slovensko, možno potom stredné a potom možno opäť v Sníne. Takže šťastnú cestu domov, naozaj sa tešíme, blahoželáme víťazom a niekde dovidenia.